Tak, to si stiahnete, ja to potom ešte uploadnem. Nahráte na FTP, ja to už mám. A keď už budete mať, tak idete na svoju doménu a vyberete si jazyk, ďalej, sem vyplníte server databázy. To dáte váš server. V mojom prípade to je užívateľské meno databáze. To je vaše prihlasovacie meno do tej databáze. Heslo databáze, to je vaše to prihlasovacie meno k tomu užívateľovi. A meno databáze, to je meno tej databáze. Tak. A prefix tabuliek, to máte tabulky v databázi. A ďalej. Úspešne. Ďalej. Tu si meno, tu si dáte do hlavného administrátora. Meno si dáte aké chcete, napríklad admin, heslo admin 123, zopakujte heslo admin 123, admin heslo, tu máte heslo administrátora, keď budete chcieť niečo upravovať alebo také, napríklad dáme admin 321 admin 321 a samozrejme váš e-mail. Hráte ďalej. Tak, inštalácia je dokončená a teraz stačí vymazať z FTP setup PHP a zmeniť v config PHP na zabezpečiť atributu na 644. Čiže ideme sem, to vymažeme a toto pravíme na 644. OK. A dáme dokončiť. To odstránime. A máme svoju prvú stránku nainštalovanú. Teraz sa môžeme prihlásiť do administrácie, čiže admin 123. Tak. A idete do administrácia. Tu idete do nastavenia a hlavné nastavenia. Tu si môžete zmeniť názov stránky, čiže toto v karte dáme napríklad test. Banner stránky, to je tento obrázok, to môžeme nechať, váš e-mail, vaše meno, toto vaša stránka a copyright. Tu si môžete vybrať jazyk a vzhľad stránky. Dáte uložiť nastavenia a ako vidíte, tu už je test